Najväčšia predajná akcia na Slovensku rozprúdila nákupnú horúčku aj tento rok. Dni Marian v spolupráci s Mastercard chceli svojim zákazníkom priniesť nový rozmer nakupovanie prepojené na sociálne siete. Počet používateľov Foursquare na Slovensku neustále narastá. My sme si položili otázku, či vieme nakupujúceho check-in v nákupných centrách spojiť s fanpage Mastercard na Facebooku. Vytvorili sme 16 venues v nákupných centrách po celom Slovensku, obrandovali ich a čakali na prvých kupujúcich. Každý nový check-in cez Foursquare znamená len nové cover foto na Facebooku a nového fanúšika, ktorý si môže užiť svoju chvíľu slávy na oficiálnej slovenskej Facebook page Mastercard. Každý, kto sa svojím check-inom zapojil a nechal tip, súťažil o platobnú nálepku Mastercard PayPass s kreditom 20 €. Nakupujúci túto príležitosť využili a Facebook cover Mastercard za 3 dní zdobili desiatky profilových fotografií. Foursquare bol po prvýkrát na Slovensku a možno aj na svete takto netradične použitý na reklamné účely. To len dokazuje, že sociálne médiá dokážu spolupracovať a prinášať ľuďom nové zážitky.